Znajmniejsza sú wszyscy čipni na tú názimu čakali. A ja sa viem doplniť na jednu rozmovu, kde ešte o to šlo, hač mu pojedeme alebo nepojedeme z počiatku októbra do Drežďa na demonstráciu. To, čo ešte júl bežalo, sa tiež v Drežďanách ve väčšej miere stalo. A viete, čím derby, že sú tedy s námocou polícia túto demonstráciu zakončila a 600 demonstrantov sú sa svobodne skočili na ich auta a do Budeského jastva odviesť dali. Bez námoce. Oni sú jenož jednu noc tu byli a sa zase puštili, dokud sa nie sú ničo skřivdili a nebie žádne příčiny ich kúče držať, a to samsne sa Lipsku stalo ze skúždej punželničej demonstráciu. Tam pak ešte s väčším odmachom a tiež v Rudných horách sú demonstrácie přibierali. To sú byli tak recte žrá, tu tie tak menované mierlivé revolúcie. A přiblížilo sa 400. ročnica založenia NDR, ešte sú one celý ten vúlce svedčiť, ale to zno ponžané vúlke svedčenie jac nebe 7. októbra 1980, dokud sú tam v Berlíne potom paralelné demonstrácie boli přečivo v tom systéme, přečivo v tom jubileji. Gorbačov je tedy tam bol a tom našom premium bral, štuž přinže přepožde, to kostat čas. Wer nicht zu spät kommt, den bestraft die Zeit, nimmst du, ne?